Točiť sa môže, áno? Môžem točiť? Točiť môžem? No, môžete. A prečo mi nerozumiete? To je nová výstava, to sú ako súčasní umelci, toto, pane. Mladá pane. Čo? To sú moderní umelci, čo, aký rozdiel medzi to výstavou a to predtým? Tam to boli fotky a toto sú tvorba súčasníkov, mladých? Asi, ja neviem. Jaký má názov výstava? Tam to máte napísané. No pohľad mladé generácie, čiže tam to boli starí? Ten papier si vente, tam to máte napísané. Ja nemám brýle teďko. A kolik bude? Si to vente, no. Ale tak teraz som chcel niečo, bo nemám brýle, nie? Ja si to natočím. To sú moderní umelci teraz, áno? Tam to bola čierno-bielá fotka z dobový svedkovia. A viac ľudí chodí na túto výstavu, ako na tú predošlú? Pani? Ježišmaria, ja vám rozumiem, co chcete? Či viac ľudí chodí na túto výstavu, ako na tú predošlú? Ešte ja neviem, ja som tady jednou dneska. Ja neviem, keď je to včera otevřené. Áno, neviem, takže, a jak dlho to bude otvorené? No včera, ja som tu nebyla, prej tady bylo asi 200 lidí, no tak. Mm. To je dosť, ne? 200 lidí, no tak. Mm. To je dosť, ne? A jak dlho bude otvorené? Jak dlho je otvorená výstava? Do konca týdne. Tam je to napsaný, tady to máte niekde. A do 15. Tak. No, 25. Čiže to je 10 dní, hej. Dobre, tak si to pozriem. Tak tu je. Čiže ja ten papír dám niekam. A prečo mi nerozumiete? Prečo? Už ste zabudli po slovensky? Pani, prečo mi nerozumiete? Prečo mi nerozumiete? Si zabudli po slovensky, hej? Tak, pardon, pardon. No, takže tu je večko na rôzne spôsoby. Thank you.
zautočili na ľudské práva. Pekná výstava. Pravím, že pekná výstava. Má aspoň farbu už. No. Či včera bolo 200 ľudí? A bol niekto z vlády, pani? Neviete, aká bola? To vy ľudia to boli. Ježišmaria, co? Bol niekto z vlády včera? Boli oficiálni predstavitelia, alebo len normálne? Ja neviem, ja som tu nebola. Ja, vy ste neboli. A kto mi vie povedať, kto tu bol? Pán vedúci? Kto by mi vedel povedať, kto tu bol včera? Ja neviem, to vy asi na ředitelství, tak si tam zavolejte. Na... Dobre, kde, ja tam pôjdem, kde je ředitelstvo? No, ja neviem, koho budete volať. No, niekomu chce vedieť, kto mi povedal, koľko bolo ľudí na otvorení, či to bolo nejaký záznam. No, tak to sa zeptejte, třeba pani... Povedzte mi, koho? Lebo tu bol ten pravý, že je tu údržbár, ten, čo tu chodil. On hovorí, že je iba údržbár. No, a ten tady nie, tak co? Tak prídem ešte raz. Co? Prídem ešte raz. No, ale ako, ja neviem, kde tady bude. No, tak skúsim. Ja mám čas. Ja som nezamestnaný dôchodca, ja mám čas. No, vy jo, ale my ne. Prečo? Však ste v práci teraz. Tak on zkrátka, nevím, jestli zítra přijde. A dneska už nebude, hej? Dneska rozhodně ne. Ne. Tak prídem sa ho spýtam, že... Prosím vás, nemůže tady být každý den do noci. To není noc, ještě pracovné, čas. Včera byl po půl noci. No tak on mi bude vědět povedať, koľko bylo ľudí a kto. No... Já jenom povedal, že je údržba. Ale já to nevím, tak já... Dobre, tak prídem sa ho spýtať, no. Chcem vidieť, koľko bolo ľudí, aký to malo úspech. No dá to vyzerá pekne, dá to vystala. Môžem sa vás niečo spýtať? Ale už bude zavretá výstava, môžem vás povoziť na minútu? Ja som tady údržbár, pane. Jaj? Takže údržbár je.